sledujete Garáž TV a pozeráte sa na nový Ford Focus Kombi. No tak čo hovoríte na jeho dizajn? Ja som v tých líniách nenašiel ten pôvodný Focusovský odkaz. Ale mám za to, že v podvozku by som mohol nájsť to, čo chcem. Nejdem nič prepínať, iba sa rozbehnem po ceste a som zvedavý, ako toto Focus spracuje. Zákruta neuberám. No, ten lahodný maslový podvozok a ešte to aj dobre zabrzdí. Dobre. OK, tak to bola taká malá zahrievačka. Tam parking. Prvá minúta testu a ja sa usmievam. Dobrá štatistika, nie? Určite sa budete pýtať, Rasťo, aký je ten nový Focus? No ja to musím zistiť, aby som vám vedel odpovedať. Počujete? Je dieslový. Je to 1.5 dieslová, 8-stupňový automat. No aký je zvonku? No tak povedzte, aby som bol zvedavý na váš názor. Napíšte, nemusíte čakať na koniec videa. Aj tak niektoré reakcie prídu vždy skôr. V každom prípade, ako som naznačil, v tom Focuse som nenašiel možno ten prvý Focus, to, čo čakáme, že aby bol iný ako ostatné autá, lebo všetci si dnes vytiahli dopredu tie masky, naopak natiahli svetlomety dozadu. V každom prípade ono... Takto nevyzerá základný Focus, lebo aj tie svetielka sú za príplatok. A teda môžeme si na začiatku odpovedať na otázku, koľko takéto auto, na ktoré sa pozeráte, stojí. Nový Focus Kombi s litrovým EcoBoostom začína s cenovkou pod 16 000 eur. V základnej výbave Trend môžete mať za necelých 19 aj nový diesel 1.5 TDCi, ale s výkonom 95 koní. Tá testovaná 120-koňová verzia naftovej 1.5 je drahšia a je v ponuke od výbavy Edition. Vo výbave Titanium stojí Focus s naším dieslom 22 690 eur. To však radíte manuálne. S 8-stupňovým automatom je to výrazne viac. Ale to ešte stále nie je toto auto. Vyzdobené sadou Design 1 so 17-palcovými diskami z ľahkej zliatiny, s tmavými sklami vzadu a s prednými LED svetlami. A nezabudnime ani na sadu Titanium Business s navigáciou, ovládaním rádia na volante, systémom SYNC 3 a elektricky sklopnými i vyhrievanými zrkadlami. Je tu aj parkovací asistent, ale nie parkovacia kamera. Ešte treba pripočítať 300 za alarm a takmer 2 za bezdrôtové nabíjanie telefónu. Sada Winter ponúka za 475 eur, elektricky vyhrievané, čelné sklo, predné sedadlá a aj volant. No a v nami vypočítanej celkovej cene je aj prémiový metalický lak Diffused Silver. No a tak farba nie je zlá. Ale aby sme v našom vývojovom diagrame postúpili ďalej a dostali sa k nejakému záveru, tak si odpovedajme na otázky. Je drahý? No, lacný nie pri tejto cenovke, zvlášť ešte tam chýbajú nejaké prvky a pozrieme sa aj na tie bezpečnostné asistenčné systémy za túto cenu. A čo sa týka krásy, teda ešte aby sme aj na to, je pekný? Tak je mierne tuctový, ale našiel som na ňom niečo. Keď sa pozriete z boku, tak ma zaujal ten bočný profil. Hoci tie niektoré detaily vyzerajú ako na iných kombíkoch, z boku tak sedí na tej ceste. Kapota natiahnutá predná, trošku mi to pripomína takým štýlom trojkové BMW a nájdem tam aj isté spojitosti, pretože E36, to som si zapamätal, mala rázvor náprav 2700 mm a tak je to aj pri tomto Focuse. Čiže to, čo bola kedysi stredná trieda, je dnes kompaktná a pozrite, to pripútanie sa k zemi vidieť aj tým, ako je to sedadlo predné položené dole. Tak toto vyzerá, ako keby tu Šulko sedel, teda poriadne vzadu. Tu je vpredu tá časť, ktorá je tak zdvihnutá hore, to je tiež ako na BMW. Trošku by mohla byť masívnejšia páka na zdvíhanie sedadla. Tým otočným ovládačom nenastavujete sedák, uhol, ale bedrovú opierku. No a ešte by som upozornil na boxy vo dverách, ktoré sú polstrované. To sa mi páči. Jednoznačne je to golfovské. Teraz tiško, ideme zavrieť dvere. To ja myslím si, že je celkom fajn. Už aj ten podvozok vyžaruje nejakú tuhosť. No a takto to vyzerá s priestorom vzadu. Ja, tento chlapec, ten ma ide rozhodiť, lebo vždy, keď robíme dačo na mobile musí byť. Aha, pozri. Aha, dobre. A Lukáš, koľko je tam miesta?
Tak, tak. Za tebou, na teba. Ako, posiedím si, ty kľudne zatvorme. Dobre, ja si myslím, že je to niečo podobné ako v 308. Asi je tu viac miesta ako v 308. A možno porovnateľne s Leonom, tak sa mi to javí, čo sa týka batožinového priestoru 608 litrov. Či je to 608 alebo 610, 598, je to v princípe jedno. Dôležité sú tie veci, ktoré vám robia radosť a robia ten život jednoduchším. Mne sa napríklad na Focuse páči to, že to spodné dno si takto môžete dať, rozdelíte batožinový priestor, ešte tu je aj ďalšia taká priečka, čiže takto ho môžete rozdeliť. A čo je absolútne najväčšia topka zo všetkých kombíkov, a to klobúk dole, vyberanie zadnej rolety. To znamená, je tu takáto nájazdová hrana, potiahnem a ide to von. Veľmi jednoducho sa to odtiaľ vyberá, jednoducho sa to tam dáva a ešte sa mi zdá, ako keby som vedel to odložiť sem. Tak, to je pekné v rámci kombi. Čiže, odpoveď na otázku. Je to veľký kombík, na kompaktné pomery rozhodne áno. Ale mňa, ako šoféra, ktorý často jazdí v noci, zaujíma, aké sú tie LED svetlá. No v prvom rade tieto LED svetlá nie sú tie adaptívne, ktoré sú súčasťou iného balíka s názvom Sada Design 3. Tieto bežné LEDky celkom dobre osvetľujú krajnicu v tlmenom svetle pri protiidúcich autách, aj keď prší. A to nás zaujalo asi viac ako svetelný výkon diaľkového lampáša. A skôr ako odštartujeme, ešte pohľad na stredový tunel, to je v podstate klasické ovládanie klimatizácie, volič 8-stupňovej automatickej prevodovky. Som naň zvyknutý v Traveleri, že je takýto otočný. Tento má jeden benefit, dám tam Dčko a vypnem auto. Tak. Sám sa hodí do tej pôvodnej polohy, do Pčka, to sa mi páči. Tu si prepínam jednotlivé režimy auta, či chcem jazdiť eko, športovo, alebo akokoľvek inak. Zámerne sme v Detve, pretože je to také menšie mestečko. A chcem vedieť, čo všetko tu nájdem, tak napríklad skúsime. Vyslovte príkaz. Kde môžu zaparkovať? Vyslovte číslo řádku. Cintorín Sliač Rybáre, Tesco Express Zvolen, Nemocnica s poliklinikou Zvolen, alebo... Nerozumím. Vyslovte číslo řádku nebo příkaz žádné. Žádné. Vyslovte příkaz. Mám žízeň. Vyslovte číslo řádku. Jeden. Jakmile budete hotovi, stiskněte tlačítko. No vidíte, toto je jednoducho, keď je človek smiadní, tak na Detve to funguje. Ideme vyraziť do mesta. Čiže navigovať. Interiér sa vymanil z područia minulej neprehľadnej generácie. Hoci nie je tak výnimočný ako Focus 1, niečo predsa zaujalo. A to budíky s modrými ručičkami, ktoré ostali klasické automobilové a sú odkazom na moju mladosť. Ako by som sedel v jednotkovom Focuse. Vyslovte príkaz. Volat Martin Sulek. Volání kontaktu Martin Sulek na mobilní telefon. No, tak to nie je zlé. Tak čo? Jožo? No Jožo, čo robíš? Na percente. Hej, dobre, okej. Okay. A tak normálne hlasový povel funguje, tak pekne natáčaj a drž zákrutu, lebo teraz idem na most a teraz idem na druhú stranu. Snažím sa. Dobre. Zakecal s Ensinkom. Ja som ho trochu ignoroval pri renderi, ale ty mu dávaš. Joj, to my si rozumieme, lebo ja viem česky, Martinko. To nie je z balogu prísť a len takto váľať kadejako, mliagať. No, dobre, čau. Počul svoju češtinu, že mám žízeň. Žízním, dobre, čau. Vyslovte príkaz. Kde nájdu letište? Kde to je? Vyslovte číslo řádku. Dva.
Jakmile budete hotovi... Jednotka bolo letisko Očová, ale chcem ísť na Sliač. A poté vyslovte príkaz... Aby ma to... Cíl, nebo... Ale už ticho, ja moderujem. Nastaviť ako cíl. Nastavuje sa nový cíl. Nový cieľ som nastavil s jasným zámerom. Ísť na rýchlostnú cestu a ukázať vám, ako sa správajú asistenčné systémy. Vychádzame na rýchlostnú cestu. Som zvyknutý sa pozerať do spätných zrkadiel. Ale možno stráženie mŕtvého uhla by nebolo zlé mať dnes v nižšej strednej triede. Ja som to jednoducho v tom bezpečnostnom balíku výbavy nenašiel a je to možno trošku škoda. Je tu aj systém, ktorý upozorňuje na prekročenie pruhu a ktorý sa snaží vozidlo udržať v pruhu. Občas to robí pomerne silne. Čiže ja viem, že dnes sme určení na to, aby sme šoférovali, hej. Ale občas to normálne tuk mykne a potom už na tento pruh nezareaguje. A keď idem naspäť, tak niekedy ma ešte tam skoriguje. Teraz ešte takto skúsim. Hop. To robí iné kúsky. Takže skúsime teraz tejto zákrute pred výhľašom. Ako v prípade svetiel, aj tu treba rozlišovať jednotlivé výbavy. Pretože nie je asistent ako asistent. V tomto prípade je to len výstraha pred opustením jazdného pruhu a ak nerešpektujete, tak je to také odrazenie od čiary do strany. Čiže existuje aj vyššia verzia, ktorá má už aj adaptívny tempomat s funkciou Stop and Go. Pri zostavovaní výbavy si preverte, ktorý asistenčný systém je ten pokročilý a či tam bude napríklad cúvacia kamera. No a najzásadnejšia otázka sa zrejme týka spotreby. Koľko žerie nový, v malých rýchlostiach hlučnejší, ale inak celkom príjemný diesel? S 8-stupňovým automatom by mala byť spotreba podľa výrobcu a podľa novej metodiky merania niekde medzi 5,1 až 5,7 litra na 100 km. V testovacom cykle úspornej jazdy systémom Garage TV to bolo 5,4 litra. Samotnú diaľnicu zvládne za 6,5 a celkovo dal Ford Focus Kombi celý test s priemernou spotrebou 6,2 litra na 100 km. No a pri Forde je najzásadnejšia otázka, aký je podvozok. Na to ste sa doteraz nepýtali. Ja si to ešte prepnem do športového režimu a idem vyskúšať podvozok tam, kde jazdím aj s inými autami. Áno, už to podradilo. A tu máme v tejto zákrute prvý spoj. Fú, tak aj keď sa to zľahka má náznak viesť, tak je to veľmi dobré. Jednoducho cítim Ford v zadku. Aj teraz, keď som prešiel po tom spoji. Ja som zvedavý, na ako dlho sa odlepilo to zadné koleso. Koleso nezaťaženého zadku sa predsa len nakrátko odlepilo, ale aspoň potom ostalo stabilne na ceste. Ale priznám sa, na mokré a na zimných pneumatikách mi ten podvozok trošku predsa len vyrazil dých. Nečakal som to zvlášť. Bežne, keď idem po meste, tak to riadenie je také ľahučké. Ono aj teraz je také, také elektrické veľmi. A nemám od toho takú spätnú väzbu. Vlastne neviem, koľko môžem vojsť do zákruty. Zdá sa mi, že už je to veľa. A potom obrovská rezerva. Jednoducho Ford predsa len stavia na histórii. A po tej takej vláčnej trojke prichádza štvorka Focus, ktorá má výborný podvozok. Je dostatočne komfortný, ale je to ten podvozok, ktorý potrebujete pridusiť. Jednoducho, keď je nezaťažený, keď jednoducho je prázdne auto a vy idete tak ľahko, tak to vyzerá ako taký obyčajný kompakt. Ale keď sa trošku opriete do toho podvozka, tak je to výborné a nestrácate cit. V tejto fáze to začína byť dobrý starý Focus. Tie bežné nerovnosti spoje na cestách sú principiálne tak počuť do auta, možno ako u konkurentov, ale Ford je vynikajúci na tých takých kopancoch. Jednoducho to auto je plne kontrolovateľné a tu, cez to SIčko, to som ani necítil, čo sa robí. Nevadí, dám ešte šachtičky.
No a toto ma úplne presvedčilo o schopnostiach fokusovského podvozka. No teraz celkom chápem, že hore šachtičkami 8-stupňová prevodovka to dáva aj do tých najvyšších otáčok. Teraz je to konečne opodstatnené, pretože občas sa mi zdá, že tak príliš podraďovala. Lebo teraz plne tých 120 koní potrebujem, aj 300 Nm, ale ten podvozok, mokrý asfalt, šmikľavý a kolesá sa snažia ostať čo najviac v kontakte s cestou. Kto pozná túto cestu, tak vie, teraz to tam len zatvorím, že hop. Ja neviem, či je to pneumatikami, ale ako určite ten podvozok funguje. No a toto je najhoršia fáza testu. Mal by som povedať vlastne, aký fokus je. Ja viem, je nový. Zapadol medzi všetky ostatné autá kompaktnej triedy, medzi kompaktné kombíky. Má niečo svoje, nie je tak výrazný, ako bola tá prvá generácia, čo som možno ja od tohto auta očakával. Ale predsa som našiel jednu vec, ktorá robí Ford Focus iným. A je to ten taký fordiacký pocit z jazdy. To tam nejakým spôsobom ostalo zachované a tomu sa teším. Ale zase nejakým spôsobom nepadol som na zadok.